8125 metrov vysoký Nanga Parbat je pre slovenské horolezectvo miestom veľkého triumfu, ale aj obrovskej tragédie. V roku 1971 stáli na jeho vrchole Ivan Fiala a Michal Orolín a stali sa tak prvými horolezcami z krajín bývalej východnej Európy, ktorí zdolali 8000-ovku. Naše archívne zábery sú z roku 2007, kedy na Nanga Parbat vystúpil spolu s Dodom Kopoldom a Poliakom Piotrom Moravským Peter Hámor. Začiatkom júna sa ako členovia ukrajinskej expedície vybrali do Pakistanu za svojím ďalším himalajským dobrodružstvom na horu, ktorá má prívlastok Hora smrti, Peter Šperka a Anton Dobeš. V sobotu 22. júna ich v základnom tábore pod Nanga Parbatom spolu s ďalšími 9 horolezcami zabili teroristi z Talibanu. V piatok sa ohlásil Peťo s Tonkom. Volali vlastne, že jedú z druhého tábora dole, bo špatné počasie, takže musia ísť dole. A no, že proste idú dole, no, že kvôli tomu. Určite je to obrovská tragédia, nielen pre nás blízkych, ale aj v takom tom širšom meradle, lebo je to prvýkrát asi, keď na horolezcov takto niekto brutálne zaútočí a vlastne im vezme životy. Hlavne z toho pohľadu, že tí ľudia naozaj tam prišli do prírody, prišli si užiť, urobiť nejaký športový výkon, čiže je to veľmi, veľmi nepochopiteľné. Zároveň má to aj nejaký ten osobný rozmer, keď sme sa s Petrom osobne poznali, boli sme na nejakých expedíciách spolu, na záchranných akciách, čiže tých spoločných takých pojítok máme strašne veľa, čiže je to ťažké. Ak horolezec zahynie horolezeckou smrťou spôsobenou objektívnym alebo subjektívnym nebezpečím, tak je to síce smutné, ale pochopiteľné. Tento brutálny čin, ktorý sa odohral v Pakistane, je však pre horolezcov, myslím, že všetkých horolezcov sveta, nepochopiteľný. Po zdolaní asi 200 metrov vysokej 57-ročný Peter Šperka, profesionálny člen Horskej záchrannej služby Vysokej Tatry, prvý Slovák na 8000-ovkách Šiša Pangme a Manaslu, pričom stál aj na vrchole Čo Oju, patril aj k našim najaktívnejším horským vodcom. Veď len na Gerlachovskom štíte bol so svojimi klientmi vyše 650 krát. Naše archívne zábery sú z jubilejného 500. výstupu z roku 2004. Sa časom stávajú priatelia, ktorí sa k nemu opätovne vracajú. Ten vzťah treba budovať počas túry. Treba trošku prístupniť tie Tatry, to tatroznalectvo, objasniť, kde sú také základné veci. A postupom túry sa môžeme vypracovať k takému naozaj priateľstvu na lane, ktoré neskôr prechádza do ďalších túr, do ďalších väčších výstupov aj v Alpách, aj v iných horách sveta. A myslím si, že ten vodca, tomu vodcovi musí záležať na tom vzťahu, aký má k tomu klientovi a nepchať ho alebo neťahať hore na vrchol a rýchlo dole, lebo ten klient z toho nič nemá. Tá túra má byť vlastne pohodlie, zábava, proste zážitok, ktorý mu utkvie na celý život. Jubilejný 500. výstup Petra Šperku na Gerlachovský štít sa dostáva do záverečnej etapy. Nad Vysokými Tatrami sa zaťahujú mraky, čo je v tomto ročnom období predzvesťou letnej búrky. A tak výstup na 2616 metrov vysoký Zatný Gerlach radšej vypúšťame a z Gerlachovského sedla sa vydávame Martinovou cestou po hrebení smerom na Gerlach. Pred nami je najkrajšia časť výstupu, ktorý Peter Šperka absolvuje netradične v goralskom kroji. Jeho jubilejný 500. výstup na Gerlach vrcholí.
Posledné metre a po 4 hodinách od štartu pri Slieskom dome je tu vrchol Gerlachovského štítu vo výške 2655 metrov. Je to taká radosť spoločná, keď dosiahneme vrchol s ľuďmi, ktorých som predtým nepoznal a ktorých potom neskôr bližšie spoznám. Cesta dole Batizovskou próbou bola doslova útekom pred blížiacou sa búrkou. Napokon sme jej neunikli. Hromy, blesky, prudký lejak i ľadovec sme však so šťastím prežili. On pracoval na tej horskej, pracoval ako horský vodca. Bol priateľ mojich priateľov. To znamená, že tým pádom sme boli v blízkom kontakte a jeho obrovská túžba alebo snaha byť veľmi dobrý záchranár, veľmi dobrý horský vodca a veľmi dobrý aj horolezec bola veľmi zjavná. Patril do Tatier, patril do kopcov. Nič iné sa nedá povedať, lebo v podstate ani ničím iným nežil. Bol to taký horolezec, aký by mal byť. Peniaze v horách zarábal a v horách ich aj míňal. Takže súčasť Vysokých Tatier. No a Tono bol práve v štádiu, keď mu začali chutiť vysoké hory. A to je tiež veľmi príjemné, keď vidíš, ako sa niekto nakazí vlastne vysokými kopcami, potom ako vystúpili na Čohoju, tak bol veľmi šťastný. Bolo celkom dobre, našťastie nefúkal žiaden vietor, ale smola bola v tom, že okolité kopce boli viac... A práve zo spoločného výstupu Petra Šperku a Antona Dobeša na 8201 metrov vysokú Čo-Oju, na ktorú sa vybrali spolu s Milanom Džuganom v roku 2009, sú naše ďalšie archívne zábery. Po výstupe klasickou cestou zo západu stáli na vrchole Čo-Oju 26. septembra o 15. hodine. Ten terén vrcholový je veľmi zaujímavý a taký vrchol som naozaj ešte v živote nevidel. Je to veľmi rozľahlý vrchol. Keď sa povie veľmi rozľahlý, nemôže sa myslieť nejakých 20-30 metrov na himalajské pomery, ktoré by sa dali čakať, ale je to niekoľko stoviek metrov, kde je niekoľko rôznych kopčekov, ktoré najprv sme si mysleli, že pravdepodobne to bude vrchol, ale nakoniec celá tá cesta zahýňala, sa točila doprava a dlho, ešte hodinu aj pol po tom vrcholovom plate sme postupovali až na samotný totálny vrchol, ktorý sme našli, pretože tam boli rozhodené zástavky, kyslíkové fľaše, ktoré tam nechávajú vagabundi z iných expedícií. Takže sme vedeli, že sme dobre, pretože ďalej už žiadna cesta neviedla. A ten vrchol bol naozaj taký, že keď sme pozreli na okolité tie briežky, o ktorých sme si mysleli, že je to vrchol, tak boli oveľa nižšie. Pre Petra Šperku to bola tretia 8000-ovka. Anton Dobeš a Milan Džugan sa stali 35. a 36. Slovákom na vrchole 8000-ovky. Záverečné metre pri výstupe na vrchol boli veľmi zaujímavé. Bolo cítiť tú absenciu kyslíka. No a z toho vyplýva aj taká trošku eufória, pocit, že ako keby bol človek tak mierne, nazvime to, nadrogovaný, ale pozitívne. Takže veľmi dobré pocity som mal, ktoré vlastne na tom vrchole sa ani nedajú opísať slovami. Pred odchodom na Nanga Parbat pôsobil Peter Šperka v Pakistane 3-krát. Naposledy v roku 2007 ako vedúci expedície tatranských horských záchranárov na Gasherbrum 2. Láka ma hlavne taká športová stránka veci, že vystúpiť na ten vrchol, trošku sa popasovať s tým kopcom. A je to taký dobrý pocit, keď človek vie, že urobil preto všetko a vystúpil hore a vlastne splnil si taký svoj sen, cieľ životný. Hlavne preto, no. A samozrejme poznávanie rôznych krajín, ľudí a tak ďalej. Je to fajn, keď človek pozná krajiny, ktoré sú tu na tomto svete.
mnohokrát odlišné kultúry, mnohokrát odlišní ľudia, ale v podstate v horách vždycky stretávame dobrých ľudí,